Do podcastu Link prijal pozvanie youtuber, edukátor a tvorca obsahu Martin Lindák z Ekonomie ľudskou rečou. A teda je to už druhýkrát. Martin, vítaj. Ďakujem za pozvanie. Myslím, že zatiaľ som najviackrát u teba. Nie, najviackrát vyhráva Filip Vítek, lebo máme AI mesačník. Musím ťa si častejšie zavolať, ak chceš poraziť Filipa. Čo je otázka, ku ktorej som sa chcel vrátiť? Tak pred, myslím, že 2 týždňami bolo v Linku, aj som to aj ja pokrýval, Reuters, inštitút Reuters pre štúdium žurnalistiky vydal taký ten svoj veľký ročný report, kde sa pozreli na to, ako ľudia konzumujú médiá, ako konzumujú informácie z médií a tak ďalej. A jeden z tých veľkých trendov tam bolo v podstate, okrem samozrejme AI, ale ten druhý veľký trend bol veľký nástup videa. A o nástupe videa alebo online videa sa v podstate rozprávame roky, ale prvýkrát sa stalo, že čo sa robí tá štúdia 14 rokov, tak prvýkrát sa stalo, že sú tam krajiny, kde ľudia povedali, že radšej konzumujú informácie a správy cez video, než cez text. A to je akože veľký zlom. Neviem, či si to akože dostatočne všetci uvedomovali, keď som to povedal v tom podcaste, trošku som to akože prizvukoval, ale naozaj je to že obrovská vec, lebo máme veľa krajín v Ázii, a myslím, že potom Austrália a ostatné krajiny sa k tomu približujú. Dlho to bol tak, že text a potom ďaleko nič, potom video, potom dlho nič, potom audio. A to video pomaly vstúpalo a teraz je úplne, že v niektorých krajinách preskočilo a v niektorých krajinách je to tesne k tomu textu. Ty si bol v podstate na tomto trende dosť dlho. Ja pamätám si pred rokmi, ako som ti hovoril, že Martin, potrebuješ robiť aj texty, potrebuješ mať aj newsletter, prečo nemáš bloky viacej na tom webe? A ty, že dobre, ale video je akože predné a v podstate akože svet ti dal za pravdu. Môže, nech sa páči, teraz je priestor na teba povedať, že ako si ty už v tom čase vedel. A tak akože to boli skôr také osobné príčiny, že vedel som lepšie monetizovať video, čo sa týka nejakých spoluprác, tak ako samotný text a newsletter. Na tým newsletterom stále rozmýšľam popravde, ale ten text už asi tým, že čo vyťahuje Google z tých webov a stále menšia miera prekliku tam bude, tak asi nedáva až taký zmysel, ale tak ja to beriem ako doplnok k môjmu YouTube. Ale čo si spomínal, že video vyhráva, ono to asi bude trošku dané tým, a to asi aj ty budeš lepšie vedieť, že kopec podcastov sú videopodcasty a YouTube išiel proste tiež po tej podcastovej forme ako keby, ktorá je stále viac konzumovaná. Však myslím, že to je dokonca rastúci trend, ako niekedy boli, že vlogy na YouTube, ktoré už teraz v podstate upadli a nechápem, že prečo to ešte niekto robí, kto je ako keby, že neznámy človek, hej, povedzme to takto. Ale stále rastú proste tie rozhovory, hej, ktoré ľudia skrátka pozerajú aj v tej videoforme, nielen ako keby, že počúvaš to ako podcast. Jednak to, že ten YouTube je skrátka stále najsilnejšia platforma, hej, že myslím si, že čo sa týka tvorcov je stále najspravodlivejšia, že stále tam vieš ako keby najlepšie monetizovať. Ten algoritmus je podľa mňa celkom privetivý k tebe, keď dodržuješ nejaké veci a dlhodobo tam pridáva skrátka obsah. Hej. Ty inak hovoríš, že tie vlogy na YouTube už dnes nemajú výtlak, ale ja stále vidím veľa slovenských, ale teda aj svetových influencerov a normálne, že na Instagrame je ten trend, že môj deň. A tam presne vidíš, a väčšinou to robia teda dámy, influencerky, presne vidíš, že vstala som 5:30, išla som do fitka, potom rýchlo bežím do jednej práce, do druhej práce, potom obed a niečo. A pozerám to ja, lebo ma to akože zaujíma, že mňa akože všeobecne zaujíma, ako ľudia akože trávia svoje dni, špeciálne ak je to spojené s technológiami, že ak niekto, koho sledujem špeciálne, technologicky povie, že aha, tak to začínam svoj deň. Samozrejme, keď sa pozrieš na tých akože CEO sa tak väčšinou je to, že hodinu ráno trávia proste čítaním New York Times, Wall Street Journal, Financial Times a potom idú až robiť maily, meetingy a tak ďalej. Ale je to akože zaujímavý obsah, ale presne, že vydržím to pozerať tých 90 sekúnd maximálne na Instagrame a ak by som to videl na YouTube, tak to vypínam. Tak dobré, ale zase si povedzme, že ty si človek, ktorý sa priznal v minulom linku, že sa pozeráš ľuďom do telefónov v MHDčke, že ty si taký stalker. Ale hej, že akože vieš si to pozrieť v krátkej forme a pozeráš si asi ľudí, ktorí ťa zaujímajú. Ja neviem, že
CEO Lehman Brothers z roku 2007 by ma asi zaujímal, hej, že čo robí alebo ako funguje, ale proste, že nevyrastieš na tom na YouTube, podľa mňa, hej. Že musel by si mať extra zaujímavý obsah, aj cestovateľský obsah už je taký, že každý už všade bol, hej. Že nevieš podľa mňa na tom už tak výraz, ako si vedel niekedy, hej. Však taký ten živý príklad bol ten Casey Neistat, že on na tom v podstate vyrástol aj legenda v tomto, alebo OG, ak to ty používaš. OG. Ale akože dnešný trend už taký skrátka nie, hej, že tie vlogy išli do úzadia. Dobre, a čo si myslíš, že je trend akože dnes? Vieš čo, tak to je podľa mňa, že taká ťažká debata, lebo však môžeš sa baviť o tom, že čo je trend proste, že vo svete, čo sú proste tie videopodcasty, čo tvrdíš aj ty v podstate. Druhá vec je, že čo je trend u nás, respektíve akú ty máš cieľovku, hej. Ja robím edukatívny obsah, kde proste nebudeš mať nejaký veľký zásah a snažíš sa proste robiť s tým, čo máš veľký zásah. No a stále je to proste geograficky alokované, hej, máš tam proste tú jazykovú bariéru a tak ďalej. Veľká vec môže byť to, že keď už sa pustia tie simultánne preklady, čo mne YouTube v princípe pustil ako tvorcovi, len stále je tam málo jazykov, hej, že slovenčina tam nie je, čiže neviem to ako keby preklapať do angličtiny napríklad. Na to som ináč dosť vedavý, že čo to spraví z YouTube. A nepomohlo by napríklad tebe, keby si začal robiť investičný obsah, že v tom segmente, čo robíš ty? Vieš čo, je to veľmi populárne v Česku, však tam je vidieť, že niekoľko youtuberov dokonca ešte aj rovnaké thumbnaily používajú, len menia hlavu proste v tom thumbnaile. Vždy je tam nejaký rast alebo pokles, skrátka je tam nejaký graf v pozadí. Podľa mňa nie, na Slovensku na to není trh. Hej, že vidím, že na tých investičných videách nie je taký veľký výtlak. A v Česku je to proste, ja niekedy až nerozumiem, že aký veľký výtlak tam je. Ale v princípe ono to je asi dané nejakou finančnou gramotnosťou a podobne, že keď si pozrieš nejaké dáta, že ako investujú Česi, ako investujeme my, tak ten rozdiel je tam obrovský. Hej, aký čistý finančný majetok, aký máme, tak Češi ho majú 3-4 krát násobne väčší ako my. Čiže asi to je dané aj tým, no. Aha, rozumiem, dobre, toto som nevedel. Myslím, že sme sa o tom už v minulosti rozprávali, ja som niekde videl tie dáta presne o tej finančnej gramotnosti, ale je sranda, že si spomenul, že je to malý trh, pretože veľa vecí, ja sa teda dosť veľa rozprávam s ľuďmi, ktorí robia akože médiá v zahraničí a sú to menšie trhy ako Slovensko, sú to väčšie trhy ako Slovensko a sú naozaj niektoré veci, kde ten 10 miliónový trh, čo je už Česko, že začne ti fungovať, špeciálne ak sa bavíme o médiách. Na Slovensku je to, že pomerne ťažké, napríklad poviem, že keď sa pozrieme na nezávislých tvorcov, že koľko nezávislých tvorcov znesie trh, aby sa mohli živiť jednoducho tak, že budú pýtať predplatné, ty to máš priamo, teda primárne cez reklamu, ale že vyslovene, že predplatné, tak keď sa pozrieš na Česko, tak tam sú ich, že proste, že tucty. Hej, ale ono to je asi dané aj tým, že oveľa viac ľudí konzumuje napríklad YouTube ako na Slovensku, hej? Že aj tie výskumy to v podstate hovoria. Aj keď stále to rastie na Slovensku, keď si dobre pamätám, že ten YouTube ide do popredia. Áno, je to stále, myslím, že najväčšia sociálna sieť, ešte väčšia ako Facebook, aspoň čo som pozeral posledné dáta, že koľko ľudí mesačne navštíví. Druhú vec, ktorú som nepovedal v úvode, aj tiež akože trend tohto roka, je, že veľký nástup YouTube. YouTube má 20 rokov a v podstate celý tento rok YouTube si robí taký ten marketing. Sme obrovskí, sme veľkí, všetci sú u nás. Nedávno bol šéf YouTube v Cannes na stage rozprávať, že čo všetko sa dá cez YouTube. Keď už spomínaš tie cestovateľské videá, tak napríklad on tam dával za príklad nejakého francúzského youtubera, ktorý sa rozhodol, že chce natočiť svoju cestu na Mount Everest. Normálne, že celý filmový štáb a tak ďalej. A premiéroval to v kinách po celej krajine a zároveň aj na YouTube. Na YouTube to myslím, že dosiahlo nejaké 17 miliónov videní za 48 hodín a dával tam takéto akože príklady a už podcasty si spomínal, to bolo vlastne oni, myslím, že čakali, aby mohli vydať to číslo a niekedy júni, mohli povedať, že miliarda používateľov na YouTube sleduje podcasty. Čo je teda akože obrovské číslo. Môžeme sa chvíľku baviť o tom, že čo je podcast a čo nie je podcast, lebo to je akože veľká debata. Lebo v podstate aj ty môžeš povedať, že časť tvojho obsahu sú podcasty. De facto väčšinou, čo máš akože rozhovory, tak ja by som to pokojne hodil do kategórie, že to je čisto akože podcastový formát. V podstate len to máš akože na video.
Čiže podcasty, veľká vec na YouTube, ktorý vlastne YouTube hovoril, že tým, že sú tie podcasty dlhé, pol hodina, hodina, taký Joe Rogan je proste akože 3-4 hodiny, alebo keď sa pozrieš na ako sa volá Lex Friedman, tak to aj 6-7 hodín, pokojne niektoré videá stále majú milióny videní. Druhý trend, ktorý YouTube hovorí, a vlastne šéf YouTube hovorí, že pozrite sa, ako sa zmenilo, že tá pozeranosť, že ľudia to prešli z mobilov na konzumáciu na telkách. Aj. Je to vidieť aj u nás? Televízia a ešte tam bolo jedno, že strašne veľa ľudí, respektíve veľký podiel ľudí pozerá viac ako 20 minútové videa. A to som si inak trošku všimol aj u seba, že tie dlhšie videá nejak lepšie fungujú v tom algoritme, že mám trochu pocit, že to YouTube uprednostňuje pred nejakými 8-minútovými, hej, lebo 8-minútová je tá minimálna hranica, kedy už tam vieš pichnúť reklamu aj počas videa, hej. Čiže väčšina youtuberov cieli, že 8 plus minútové video chceš mať na tú šírku, hej, nebavíme sa teraz o shorts, kde sú to 3 minúty. A čo sa týka televízie, vieš čo, keď sa pozriem na svoju analytiku, tak je to vidieť medziročne, že to rastie. Ale nie je to ešte nejaký zásadný podiel. Keď sa nemýlim, tak je to nejakých 10 či 20%, aspoň u mňa, hej, keď si pozriem moju analytiku. Ale hej, že v princípe je to rastúce a vieš, skrátka je to praktické, no, lebo však ten YouTube má dobrú kvalitu a v podstate si to pustíš na telke, no. Keď to je grafické veľmi, tak sa ti to asi oplatí. Priznám sa, že ty si tiež typ človeka, čo pozerá rozhovory, že ty si pozrieš ľudí, ktorí sa rozprávajú. Mne to nedáva napríklad vôbec logiku, ja to vždy počúvam proste na bajku alebo pri športe alebo kočikovaní, ale zjavne je viac takých ľudí ako ty, čo to pozerá. Ešte ja som to skúmal, akože aj sám seba v podstate, ale pozeral som, nedávno mal New York Times vo svojom podcaste The Interview rozhovor, veľmi dobrý inak, takým podcasterom, v podstate komikom, on je vlastne z tej novej generácie, čiže ak si pozrieme, že Joe Rogan je taká staršia generácia komikov, ktorí išli do podcastov, tak vlastne tento Andrew Schulz, to je z takej tej novej školy, on tam rozprával, alebo teda jeho sa pýtali, že v ich podcaste, lebo on má taký podcast s ostatnými stand-up komikmi, kvázi kamošmi, a je to také ostrejšie a veľa mladých ľudí to pozerá a mali tam Trumpa a on vlastne, ten komik, ten Andrew Schulz o sebe hovoril, že on je celoživotný demokrat, ale že po tom rozhovore, ktorý mali s Trumpom, aj kvôli tým veciam, čo sa stali, vlastne on volil Trumpa, že prvýkrát volil Trumpa a bol to s ním taký akože otvorený rozhovor, ale aj o podcastovaní a tak. A tam ma zaujalo, že presne riešili aj ten moment, že prečo ľudia pozerajú rozhovory a bol tam ten rozmer, že ty chceš vidieť vlastne, že ako sa tí ľudia tvária, že ti to pridá taký ten akože ďalší rozmer. Potvrdzujú to v podstate aj výskumy, ktoré ukazujú, že noví poslucháči podcastov, ktorí prichádzajú na ten formát, tak dominantne prichádzajú cez YouTube. Dominantne sú to mladí poslucháči, generácia Z, tí chcú aj vidieť a keď sa ich spýta, že prečo chcú vidieť, tak sú tak nejak zvyknutí pozerať sa, dokonca aj keď sa tam nič akože extra nedieje, ale tak nejakým dáva zmysel, že proste akože viac sa vedia na to sústrediť. A neviem, či to nie je tá generačná vec, že ty vieš počúvať a nepotrebuješ ten rozmer, ale že vlastne ako je tá mladá generácia, že presne, že majú že shorts a ako sa vedia sústrediť, že menej na ten dlhý obsah, tak im pomáha prepojiť viac formátov. A dokonca, že častokrát ešte aj titulky majú, že máš titulky, obraz, zvuk a jedno, akože potrebuješ strašne veľa vnemov, aby sa dokázal tak dlho sústrediť, ale to je už troška som tam zamiešal svoju špekuláciu do toho. Akože pri mne vždy vyhráva to, že vieš pri tom robiť niečo iné, hej. Preto je pre mňa zaujímavý podcast a vlastne tá zvuková forma, že nemusí sa na to sústrediť. Akože dobre, keď to je video také, že robí také nejaké videá ako ja, alebo vieš, že robí Johnny Harris niečo, kde ten vizuál máš proste silný, tak to chceš vidieť, hej. Ale rozhovor ako keby dobre, malo by to zmysel pri tom, čo si hovoril ty, hej, že je to rozhovor s politikom, to asi chceš vidieť, ako sa tvári, respektíve aké má reakcie na otázky, ale inak mi to ako, mne osobne nedáva zmysel, no. Efektivity času je proste lepšie to počúvať. Áno, určite. Napríklad aj tento podcast stále viac ľudí počúva, ako pozerá na YouTube, ale k tomu sa vlastne ešte dostaneme, lebo k tomu mám pár otázok na teba. Čiže máme tu, že
že dlhé videá, ty si povedal, máme tu, že podcasty. Ďalší trend, ktorý aj ten inštitút Reuters povedal, ale vlastne aj veľmi to tlačí YouTube, bolo, že ľudia pozerajú hrozne veľa shorts. Proste je hrozne veľa tých klipových krátkych videí vertikálnych. O tomto existuje, že extrémne veľký spor medzi tvorcami. V podstate platformy od teba chcú, aby si robil tie klipové videá. Tie klipové videá sú relatívne zle monetizovateľné. Je proste už len z logiky veci. Ľudia trávia na jednom videu málo času, zároveň tá zapamätateľnosť je malá, ale keď sa tak pýtam niektorých ľudí, že ako prišli na nejaké YouTube kanály alebo ako kebyže objavili nový obsah, tak čoraz častejšie dostávam otázku, že videl som klip, akože shorts, a išiel som a zistil som, že je to zaujímavý kanál, tak som dal odoberať, alebo išiel som a zistil som, že to je podcast, tak som začal počúvať ten podcast. Čiže niečo asi majú do seba tie klipy, ale že prečo ich nemajú tvorcovia radi? Lebo ty si tvorca a podľa mňa, že nemáš rád klipy. Alebo nemám. Akože jednak je tam taká tá osobná rovina, že radšej tvorím tie videá na šírko ako vertikálne, lebo vieš sa tam ako keby viac udržať tú pozornosť divákov a zároveň sú na to naučení, že proste pozerajú tie videá dlhšie a sú lepšie monetizované, to je jasné, to čo vravíš. Taká prvá rovina, čo je, že čo tam rozporujú, alebo na čom sa hádajú tvorcovia, je, že či ti to niečo prináša a či to máš mať na jednom kanáli alebo separátne. Hej. Veľa tvorcov veľkých má proste shortové videá na inom kanáli, ako má tie dlhé videá, lebo hovoria, že mení to proste tú analytiku. Na druhej strane, napríklad, keď na YouTube máš shortové video, ty tam vieš dať, že môžu sa prekliknúť na dlhé video, hej? Že napríklad spravíš, z jedného 10-minútového videa už teraz cez Opus Clip urobíš 3 vertikálne videá, ktoré minimálne upravuješ a stále dávajú hlavu a petu, hej? Môžeš to dať do shortov, dáš tam proste ten prelink na to dlhé video, ale tá miera prekliku je strašne malá, hej? Tým si preto myslím, že veľmi to ako keby nemá zmysel, že je to také, že je ťa vidieť, je to proste, že produkcia zadarmo prakticky, hej, stojí ťa to nejakých desiatok eur predplatné Opus Clipu na rok, vieš z toho vyprodukovať strašne veľa vertikálnych videí, tam máš 3600 minút, myslím, na spracovanie, čiže to je prakticky 60 minútových rozhovorov alebo videí, čiže vieš to ľahko vyklikať, ale na druhej strane nevidíš tam tú mieru ako keby preklikovať toho, že ľudia idú na tie dlhé videá, hej. Čiže je to také trošku, že možno nezmyselné a ono to je trošku dané aj tým, že kým pri dlhých videách ty si to vyberáš aktívne, čiže ty chceš zaujať toho diváka titulkom a thumbnailom, teda tým náhľadovým obrázkom, zatiaľ čo shorty proste k tomu sa dostaneš scrollovaním a dostanete tam algoritmus, hej, v nejakej miere, že aj je to v podstate ten algoritmus, čo na Instagrame, hej, že keď budeš scrollovať nejaké typy videí a budeš tam tráviť času, tak bude ti podhadzovať viac tých videí, ale nikdy si ich nevyberáš prakticky, hej, že konkrétneho tvorcu. Proste ti to bude ponúknuté. Čiže ten rozdiel je tam dosť veľký a myslím si, že aj preto to veľa proste tvorcov nemá rado, lebo nedobre sa ako keby cez to buduje nejaká komunita. Možno nejaké povedomie, hej, že keď ťa je už veľmi, veľmi veľa vidieť, ale nejakú komunitu z toho nevybuduješ, tá miera prekliku je slabá, asi aj tá konverzia, že ľudia pôjdu na tvoj kanál a budú ho odoberať. To si myslím, že tiež je pomerne malé oproti nejakým dlhým videám a preto asi veľa ľudí z toho upúšťa. Hej. A ešte špeciálny rozmer u nás je, že tým, že oni to majú prepočítané tiež na nejakých 1000 hliadnutí tie odmeny za reklamu, tak tým, že my máme malé trhy, tak nikdy nebudeš mať taký veľký výtlak. Hej. Keď vidíš Instagram, tak prakticky najväčší výtlak pri takých tvorcoch, ako som ja, alebo Sandra a podobne, sú nejaké že kontroverzné témy, hej, že niečo horúce politické a k tomu niečo spracuješ krátke. To má veľký výtlak. Ale potom sú to väčšinou videá, ktoré sú, že, hej, že nejaké vtipné videá, napodobňovačky a podobne, že to má veľký výtlak, ako keby u nás. Ale ešte si teraz zobrať to, že tie shorty na Slovensku pravdepodobne menej ľudí pozerá ako na Instagrame. Nemám na to data, ale myslím si, že Reelska sú stále viac populárne. Čiže ty na tom nič nezarobíš na Slovensku alebo v Česku, hej, lebo prakticky oproti tým dlhým videám je to, že nič. Hej. Zatiaľ čo vo svete, keď si anglicky hovoriaci a spravíš nejaké dobré shorty, tak môžeš tam mať proste 100 000 videnia, hej, kvôli tomu jazyku. No. Spomenul si veľa vecí, teraz som chcel zareagovať na viaceré. A asi najdôležitejšie, darí sa ti, predpokladám, keď predávaš, že prídeš za nejakou značkou alebo firmou a predávaš im, že YouTube obsah, tak robíš aj nejaký asi bundle, že môžeš k tomu pribaliť nejaké klipy a posty a storička a tak ďalej.
je tam ako keby záujem o to, že v tom klipe mať niekde v rohu hore asi to je ten najbežnejší spôsob, ako sa dá nejakým rozumnejším spôsobom monetizovať aj ten akože shorts klip, že niekde v rohu máš, že toto Reelsko vám prinieslo firma XYZ alebo taká značka. Prípadne musíš to vyslovene povedať v závere? Čo je akože taký best practice? Vieš čo, zvyčajne idem tou formou, že to povieš. Vieš, že je to ako keby spolupráca. Tie shorty už sú 3-minútové, niekedy boli myslím, že 60 alebo 90 sekundové. Asi 60 myslím, že sa začalo. Hej, tam bol ten problém, že najprv boli 60 sekundové a Reelska boli 90 a potom už to bolo 3-minútové. Ja to väčšinou, že spomeniem niekde v strede alebo na konci, hej, že takto vzniklo spolupráci, ale nikdy nedávam ako keby ten vizuálny prvok. Nerobil som to tak zvyčajne. A tie shorty sa mi možno raz či dvakrát podarilo predať ako bundle. Väčšinou ten Instagram chcú. Hej. Firmy chcú proste Instagram. Z nejakého dôvodu všetci majú radi Instagram na Slovensku, čo sa týka marketingu. No tak akože dáva to zmysel, na tom Instagrame relatívne veľa. Aj to možno tak akože lepšie poznajú. Môže byť, že máš pocit, že musíš ešte stále vysvetľovať, že čo to znamená prísť a robiť spoluprácu s youtuberom? Vieš čo, neviem, že či mám, ale asi tie veľké agentúry to skrátka vedia, hej, keď to je že normálne, že priamo s firmou, tak to vysvetľujem, ale vždy to skrátka spomeniem len pre istotu, hej, že proste tá spolupráca je iná, tá reklama je proste iný typ reklamy, iný vzťah diváka k tomu tvorcovi, ako je ten Instagram, hej. Akože nehovorím, že nemôžeš mať vzťah s ľuďmi alebo nejakú komunitu na Instagrame, ale myslím si, že je to ťažšie budovateľné, hlavne takýmto typom obsahu, ako mám ja, hej. Dobre, potom som ti posielal ešte takú otázku ako prípravu, že kto robí podľa teba YouTube dobre a prečo? A nemusí to byť na Slovensku. Keď sa pozerá, že predpokladám, že sú tvorcovia, na ktorých sa pozerá, že wow, že sem by som sa chcel niekedy dostať a moja otázka je, že kto a že prečo si myslíš, že to robia dobre? Vieš, keby som sa pozrel, že môj segment, že neriešim niečo iné, ale také tie edukatívne segmenty, však vieš, že akože môjim dlhodobým vzorom je ako keby, že Johnny Harris, lebo to robí dobre. Je to taká tá vysvetľujúca žurnalistika, povedzme si, a aj ty si mi poslal taký dlhý článok vlastne, že prečo všetci novinári Voxu nakoniec išli na vlastnú nohu. A to bolo akože že veľmi inšpirujúce a dobre to vysvetľovali tam. A keby som mal spomenúť možno československých, tak podľa mňa fascinujúci je ten Jirka vysvetľuje veci. Že on sa menuje rôznym témam, hej, že Johnny Harris je taký skôr, že geopoliticky povedzme a politicky trošku ekonomicky. Ale ten Jirka, on je taký, že všeho džus, by som to povedal, hej, že povenuje sa aj fyzike, povenuje sa aj geopolitika. Proste vyberá si tie aktuálne témy, čo robí dobre, lebo tie aktuálne témy vždy fungujú na Google a na YouTube. A vie to spracovať, že veľmi dobre a zároveň ma proste fascinuje, že aký veľký výtlak na to má. Hej, že on v podstate nemá video, ktoré má pod 100 000 sliadnutí. A on tak začal, že od začiatku, hej, že to nebolo ako u mňa, hej, že nejak si začal, vyvíjal si sa ty ako tvorcovský, viac si chápal YouTube, kúpal si nové veci, nové predplatné programov, lebo si to chcel mať krajšie, vymakanejšie a tak ďalej. Ale on proste ako keby tú látku dal pomerne vysoko na začiatku. Neviem, že či to je jeho backgroundom, viem, že on pôsobil tiež ako redaktor, myslím, alebo novinár, ale nemyslím si, že úplne sa venoval videu, že nemám ho až tak nasledované, ale myslím, že nie. Ale tú látku nasadil pomerne vysoko hneď na začiatku a ten YouTube proste algoritmus ho nejak chytil. Hej. Strašne by ma zaujímalo, že aké má napríklad do pozeranosti videa a tieto veci. Lebo to je niečo, čo YouTube strašne sleduje. Hej, to, že koľko ľudia strávia na tom videu, aké sú tam prekliky a čiastočne, hej, že koľko máš lajkov, komentárov a tak ďalej. Ale stále, keď si pozrieš akože rozhovory, respektíve pozrieš nejaké analytiky, čo sa týka YouTube, alebo niekto rozpráva nejaký ex-zamestnanec YouTube, tak vždy povie, že ide o to, aký je strávený čas na tom videu. Že na základe toho sa proste ten YouTube rozhoduje potom. Čiže to by ma asi zaujímalo z jeho strany, že vďaka čomu proste ten jeho kanál tak zrastol. Keď som videl nejaký rozhovor s ním spred roka či dvoch, tak on sám tvrdil, že proste nevie. Že proste nejak sa chytil v tom algoritme, pokračoval v tom, čo mu fungovalo a skrátka stále mu to ako keby rastie. Myslím, že teraz má už 500 000 odoberateľov alebo 450 000 alebo nejak tak. Čiže akože brutálne číslo, hej, na to, že proste český hovoriaci človek a povedzme, že má zásah na 15 miliónov ľudí, hej. Keď spomínaš tých sledovateľov, nedávno som pozeral jeden veľký kanál na YouTube a nebolo to ani staré video, také 3-4 mesiace dozadu a ten tvorca hovoril, že mal taký príhovor na začiatku pre sledovateľov, že viete, my si pozeráme štatistiky a zisťujeme, že naše videá nám ukazujú, že viac ako polovica z vás, ktorí sledujú tieto videá, nie sú odoberateľmi kanálu, tak prosím dajte odber. A ja som mal už
A mne to prišlo zvláštne, lebo to sa tak robilo pred 5 rokmi, alebo 10, to bol taký dosť akože trend, že všetci to robili. A dnes sa mi zdá, že už ani nie je také dôležité mať tých odoberateľov, ale možno sa mýlim. Vieš čo, nemám na to jednoznačnú odpoveď, lebo napríklad, keď vypublikuješ video, tak ty tam máš takú štatistiku, že ako si to video vedie v porovnaní s poslednými 10 videami, hej, za nejaký čas. On ti to proste skáče, že napríklad po jednom dni, po 24 hodinách, toto video je v porovnaní s poslednými 10, ja neviem, druhé, tretie, alebo je to 10 najúspešnejších videí za nejaké 3 mesiace, nejak tak je to nastavené. No a napríklad tam ti potom hádže také vetičky, že prečo tomu videu sa darí či nedarí. A keď sa mu darí, tak ti tam zvyčajne napíše, že toto video pozerá viac vašich odoperateľov ako zvyčajne. A ešte niekde v analytike je spomenuté, že keď to pozerá viac odoperateľov vašich ako zvyčajne, že na to kliklo, že ich to upozornilo a tak ďalej, tak to video sa lepšie odporúča. Čiže nie som si zase úplne istý, že tí odberatelia nie sú podstatní. Hej. Tým pádom, kebyže ja mám málo odberateľov, tak na konci dňa tie zhliadnutia, keď mám nejaké že slabšie video, by mali byť minimálne. Ale stále dokážem ako keby spraviť 10-20 tisíc pri najslabších videách. Hej. Čiže tí odberatelia tam musia mať ako keby nejakú váhu v tom algoritme a v tom, že ako ťa to odporúča. Hej. Rozumiem. A samozrejme veľmi záleží o to, že ja si vždy tak vyhodnocujem tú analytiku každý rok alebo po nejakom pol roku a pozerám sa na to, že z ktorých videí ľudia išli a začali ťa odoberať a podobne. A väčšinou sú to vždy také, že dobre vysvetľujúce témy alebo také nejaké, že veľmi zaujímavé, hej, že také tie politické videá a podobne, to je niečo, čo si ľudia pozrú, ale nezačnú ťa odoberať napríklad. Dajú sa z toho vypichnúť také zaujímavé veci, na základe ktorých sa potom vieš riadiť ďalšej tvorbe, tak to povedzme. Tvorca najväčšieho YouTube kanálu na svete, Jimmy Donaldson, a.k.a. MrBeast, v jednom nedávnom rozhovore hovoril, že on začal, keď mal 11 rokov a s kamarátmi, ktorí tiež chceli byť youtuberi, trávili hodiny, že dokonca raz to bol, že 16-hodinový hovor, ktorý spolu mali, ktorí že začali, popri tom sa akože všetci išli prestriedať spať a ostatní akože pokračovali v rozhovore a keď vstali, tak sa pripojili k tomu rozhovoru. Čiže akože šialené. A že roky a hodiny riešili, ako funguje YouTube algoritmus, ako sa darí tým najvirálnejším videám. Je to vec, ktorú ako tvorca musíš robiť, že až tak akože obsesívne sledovať, čo funguje? To je dobrá otázka. Akože podľa mňa by si mal mať prehľad o tom, že spraviť si nejakú výročnú alebo poročnú štatistiku, ktoré videá ti čo priniesli. Lebo to ja ti napríklad vždy posielam také zaujímavosti, keď niečo objavím. A napríklad zaujímavé je, že tým, keď monetizuješ, tak máš väčšinou okolo 2-3 eur na 1000 zhliadnutí na YouTube. Hej. A keď som napríklad mal video k tomu, že ako investovať cez nejaké investičné platformy alebo ktorá platforma je najlepšia, tak zrazu tam máš 10 eur na 1000 zhliadnutí. Hej. Čiže tiež veľmi záleží na tom, že aký to je segment. Tým pádom ty máš aj väčšie príjmy za to napríklad, za tú YouTubeovú reklamu. A aj keď to YouTube samotný tvrdí, že to nemá vplyv, ja si stále myslím, že má vplyv to, že koľko tej reklamy skrátka na tých videách je, tým pádom to asi aj viac proste promuje. Lebo je to pomerne špecifická téma, hlavne na Slovensku, že cez akú platformu investovať, keď všetci proste si ukladajú peniaze pod banku už do banky. Čiže nie je to ako keby veľmi populárna téma. Napriek tomu proste som tam vedel vytlačiť nejakých 50 000 zhliadnutí, hej? Aj keď je pravda, že za pomerne dlhý čas. To je ako keby, že jedna vec. A druhá vec je podľa mňa, že vždy sa treba zamerať na to, respektíve to je takéto základné odporúčanie YouTube, že mal by si vedieť písať scenár, že nikdy by si nemal hovoriť len tak. Takéto niečo, ako my teraz robíme, že rozprávame sa v podcaste, tak proste keby si to spravil ako keby krátke video, respektíve krátke oproti podcastu, že 10-15 minút, tak by to nikto nepozeral, že ty tam budeš hmkať a rozmýšľať nad tým, čo odpovieš. Takže proste musí to byť v krátkej forme dosť dobrý obsah alebo veľa obsahu a veľmi sa musíš pozerať na to, že či vieš chytiť tú pozornosť na začiatku a či to video je zaujímavé a proste na to, že koľko ľudia nad tým videom strávia. Hej. Že všetci tí veľkí youtuberi to skrátka tvrdia, že to je tá dôležitá metrika, že či vieš zaujať tých divákov a či ostanú na tom videu, hej. Lebo zase treba si povedať, že ten YouTube je pomerne spravodlivý v tom, hej, že ty môžeš urobiť clickbaitový thumbnail na hrad a dáš aj clickbaitový titulok, ale keď sa nenaplní to očakávanie toho sledovateľa, nie je tam to, čo si myslel, že bude v tom videu, tak on stade odchádza, ten algoritmus ťa potom začne menej odporúčať, hej. Že v tomto je ten YouTube spravodlivý, skrátka, že bude odporúčať to, čo je úspešné u sledovateľov a kde vydržia dlho pozerať. Tým pádom on to môže viac monetizovať, lebo je tam viac reklamy. Akože má to logiku.
asi minulý týždeň alebo jednoducho pred pár dňami dal slovenský portál, myslím, že Stratégie, alebo magazín Stratégie, taký článok, kde povedali, že za minulý mesiac bol opäť najsledovanejším po telkách samozrejme YouTube kanálom slovenského média Startitup. A Startitup sa dlho sústredí na video, zjavne to robia veľmi dobre, lebo na pomer toho, koľko vydajú videí, tak majú vysoké zliadnutia. Mňa to zaujalo, tak som išiel robiť analýzu, akože hlbšiu, myslím, že som ti aj posielal, kde som si proste vyťahol všetky slovenské médiá, nech mi to akože porovná, ako sa im darí na YouTube. Zaujímavé tam bolo, že vlastne tie televízie produkujú hrozne veľa videa. Jednoducho promo upútaviek, niektorým sa darí, niektorým sa nedarí, toho dlhšieho obsahu je tam málo, ale v podstate je to tak veľa vecí, že dokopy to tvorí proste milióny zliadnutí. Ten Startup v podstate funguje na dlhých rozhovorových videách, ktoré vydá niekoľko, ale majú veľmi vysoké zliadnutia v priemere na video. Po Startupe tam vytrčala ešte portál 360, ktorý mal tiež veľmi vysoký priemer na jedno video. A potom tam bol taký šedý priemer, tie klasické médiá, denníke, na Aktuality, SME, ktorým sa akože na pomer tých videí, ktoré vydávali viac, menej, ja neviem, či to chceš nazvať, že darilo, nedarilo, ale v podstate sa hýbali niekde medzi 15-20 tisícami, 15 až 30 tisícami videní na jedno video priemerne. A ja viem, že to aj ty sleduješ a že čo robia tie slovenské médiá dobre a zle na YouTube? Ono je to taká komplikovaná otázka, lebo keď si pozrieš tie tradičné médiá, že Denník N, Aktuality, Smečko, jednak si myslím, že pre nich to nie je ako keby prioritný biznis. Že vedel by si o tom rozprávať ty, ale proste vidíš, že oni sa primárne orientujú ako keby na to predplatné. A to predplatné proste nosí ľudí na web samotného ONK, Smečka a tak ďalej a chceš, aby tí ľudia čítali. Jednak máš veľa píšucich redaktorov, hej, skrátka to je fakt. Nemáš tam možno, že redaktorov, ktorí by vedeli dobre rozprávať na kameru alebo spracúvať tento obsah, hej. Ono zase treba si povedať, že spraviť video obsah je nepomerne zložitejšie ako napísať článok, hej, proste je to tak. Lebo musíš tam mať scenár, musíš to video dobre spraviť, musíš mať editora na to video a tak ďalej, hej. Však samotný Vox, keď začal s tými videami, myslím, že oni boli prví takí, ktorí ako keby v žurnalistike a vysvetľujúcej žurnalistike a investigatívnej prerazili na YouTube, tak proste mali tam niekoľko ľudí, hej, či to boli animátori, či to bol ten hlavný človek, ktorý rozprával, scenárista, strihač a tak ďalej, hej, treba ti štúdio a podobne. A stále si myslím, že ako keby v tých slovenských pomeroch to nemá zmysel pre tieto redakcie, že nevedia to ako keby dobre zmonetizovať. A na YouTube nevieš spraviť, akože mohol by si tam založiť komunitu, no ale bolo by to asi divné pri médiách. A skrátka mám z toho taký pocit, že oni majú ako keby nejaké videosekcie, ale sú skôr menej podstatné, čo je asi viditeľné, že Enko sa viac zameriava na nejaké sociálne siete a snažia sa to budovať tam s reelskami. Ale ten YouTube je stále, mám taký pocit, že mnoho tých redakcií, respektíve tých tak tradičných veľkých, hej, ako je Smečko, Enka a podobne, že je tam taký trošku, že bordel, hej, že proste dávajú tam všetko, že jednak sú tam podcasty, sú tam normálne rozhovory v štúdiu, hej, ako je ZKH alebo Dybáková a podobne. Ale je to také všetko pomiešané, hej, a podľa mňa ti to aj rýchlo ujde, keď proste ty niečo odoberáš a YouTube ti to ponúka, tak jeden deň tam máš 3 podcasty, ďalší deň ti na hlavnom feede ponúka nejaký rozhovor a tak ďalej. Čiže pravdepodobne sa to aj v tom algoritme povedzme, že stratí. A druhá vec je, že niekedy mám pocit, že médiá, aj keď tam dávajú ten obsah, tak úplne ako keby nerozumejú tomu, ako by mal vyzerať, ako by mali byť základné tie dobré parametre toho videa na YouTube. Hej. Že povedzme si príklad, že napríklad na Smečku, však ja som tam robil tiež nejaký krátky čas, keď tam dáš článok, titulok je že úplne super podstatná vec, ale tá ilustračná fotka je že úplne nepodstatná. Hej. Že na to nikto nejak extra nepozeral. Zatiaľ, čo na tom YouTube je proste titulok rovnako strašne podstatná vec. Perex, ktorý je ako keby tá krátka vetička pod článkom, čo je na Smečku, to je tiež povedzme, že v nejakej miere podstatné, aj keď nie tak ako titulok. Na YouTube to je zase, že nepodstatné, hej, že aj tí, čo som mi posielal napríklad ten rozhovor s tou bývalou zamestnankyňou YouTube, ona tiež tam spomínala, že proste video description, čo je v princípe Perex ako keby, a nejaké že hashtagy a podobne, že to je úplne nepodstatná vec pre ten YouTube, že im proste ide o to, že či to video sa pozerá, či sa kliká.
či tí ľudia tam strávia ten čas. No a zase, keď tá tradičná redakcia teraz ide na YouTube a kašle na ten náhľadový obrázok, čo pri tých redakciách niektorých vidíš, nemusíme konkrétne menovať, ale proste dávajú tam len obyčajnú fotku proste zo štúdia, alebo nie je tam niečo textovo chytlavé. Hej. Keď toto je tiež ako keby rozpor trochu medzi youtubermi, že či tam má byť text tej náhľadovej fotky, alebo nemá. Niekto to používa, niekto to nepoužíva. A potom majú len silný titulok. Hej. Čiže tým pádom tam strácaš ako keby tie základné veci, ktoré by si mal mať na YouTubeovom videu a strácaš tak proste potenciálne zliadnutia, ktoré by si z toho mohol vytlačiť, ale nevytlačíš. Ale neviem, ako sa pozeráš na to ty, že čo by tam možno ešte chýbalo, ale mne je toto také, čo mi hneď udrie do očí. Hej. Nie, tie thumbnaily sú asi taká vec, ktorá keď počúvam hociakých tvorcov, tak ten čas, ktorý trávia vytvorením toho thumbnailu, je pomerne akož veľký. Že, dobre, že keď sa pozrieme na toho najväčšieho na svete, že Mr. Beast, tak on o thumbnailoch by vedel proste akože pojednávať celé dni a tam sú proste akože týmy, ktorí robia, ale keď som počúval slovenských youtuberov, ktorí sú akože relatívne veľký na počet akože publika, tak oni tiež hovoria, že oni majú proste vyslovene grafických dizajnerov, ktorí robia len im tie thumbnaily. Hej, akože ja nad tým strávim tiež pomerne dosť času, vieš, že proste sú to, že hodina, 2 minimálne. Tým, že YouTube teraz pridal aj ten AB testing thumbnailov, čo znamená, že vie si tam dať 3 thumbnaily a vyhodnocuje ti, že ktorý je úspešnejší. Hej, oni majú na to vlastnú metriku, myslím, že tam zohľadňujú prekliknutia to, koľko času stráviš na tom videu. Podľa toho oni vyberú, že ktorý thumbnail je úspešnejší. A hej, že proste musíš vytvoriť 3 thumbnaily, ktoré nechceš mať veľmi podobné, lebo to chceš spraviť, napríklad ja to robím až v druhom kroku, hej, keď mám čas. Chceš ich vybrať úplne rozdielne, z toho potom vyfiltruješ, že ktorý je lepší a ešte tam potom spravím ďalší testing, že zmeníš len text, hej, alebo drobné úpravy, ale ostane ako keby ten background alebo ten hlavný vizuál toho thumbnailu rovnaký. A nad tým dokáže stráviť proste fakt, že desiatky minút až hodiny, kým to vyberieš. A proste vieš, že je to podstatná vec a potom tam zase, že rozmýšľaš nad tým, že či by to mal byť nejaký jednotný vizuál, aby proste tí sledovatelia už vedeli, že OK, tak na tomto feede je toto video a viem, že to je LR, alebo tam máš mať niečo iné. Hej, samozrejme zhoda je v tom, že mal by si mať plus minus rovnaký vizuál proste, alebo aspoň farby tie, ktoré používaš v logu a podobne, hej, že nie je to proste veľmi random, lebo potom ľudia nevedia, že je to video od teba, oberáš sa ako keby o potenciálne zliadnutia. Ešte poslednú vec, ktorá mi tak vrta v hlave a tiež to bolo vlastne v tom reporte od inštitútu Reuters, keď vlastne spomínali, že podcasty sú ako keby dôležité a zároveň k podcastom trend je pridávať video, čo je presne akože ruka v ruke s tými globálnymi trendmi v médiách, ktoré vidíme, ktoré spomína v podstate aj šéf YouTube a YouTube to vydáva. Zaujímavá vec tam bola, kde hovorili, že sledovatelia podcastov majú vysokú afinitu k plateniu. Čiže napríklad tam bol údaj, keď sa pýtali poslucháčov podcastov, alebo teda konzumentov podcastov, lebo teraz už to nie sú len poslucháči, že či by boli ochotní zaplatiť tvorcovi za ten obsah a napríklad, že v Amerike, v Británii a myslím, že vo Švédsku to bolo, že okolo 40% v priemere medzi týmito 3 krajinami tých ľudí povedalo, že áno, jasné. Čiže je to opäť, že je to... U nás som nevidel niekoho, kto by proste že len z tohto žil, či už akože na YouTube alebo na nejakej sociálnej sieti, aj keď asi nejakí sú, ktorí by mohli len z toho žiť. Je to tiež veľkosť toho trhu? Že proste, že Slovensko je malé, aby toto fungovalo? Nadväzujem na tú tému z úvodu, že pre teba, ak by si chcel prepnúť napríklad, že na predplatné, tak či by to bolo akože validný biznis model? Podľa mňa záleží o to, že čo tam ponúkaš. Hej? Že keby mali tú hodnotu za tie peniaze, tí sledovatelia, tak myslím si, že by to fungovalo, len zase musíš tvoriť viac toho obsahu. A musí sa zmieriť s tým, že ten obsah, ktorý tvoríš, bude proste pre 100-200 ľudí a nie pre tisíce na YouTube, kde to je free. To je jedna taká vec. Podľa mňa by si vedel ako keby z toho žiť a fungovať, len fakt, že záleží na tom sektore. A ešte jednu myšlienku som k tomu mal a teraz mi to vypadlo, že čo si spomínal, že či z toho žijú aj na menších trhoch, však keď si pozrieš Česko a tých finančných youtuberov, tak ja mám pocit, že väčšina z toho ako keby žije. Však taký ten známy. Ale to je to Česko, čo hovorím, že to je podľa mňa ten...
ten hraničná veľkosť trhu, kde to funguje a podľa mňa, moja akože téza je, že na Slovensku môže pár jednotlivcov takto fungovať. Ja neviem, teraz mi akože napadne, lebo z tých ako keby slovenských tvorcov, len preto, že som proste sa pozeral, že Osky Barámi. Dobre, že proste akože mladý človek, ktorý proste tiež dlho na YouTube bol, zapol si Hero a má tam proste akože niekoľko tisíc predplatiteľov a robí v podstate videá, kde časť je dostupná verejne a časť je ako keby zamknutá, to je ten ako keby, ja to volám, že český model, lebo akože tam to začali veľmi akože robiť tak tí tvorcovia, že polovicu dali free a druhú polovicu si mohli pozrieť len predplatitelia. V princípe to robia 360, nie? Že na YouTube máš vždy len nejakú časť rozhovorov a obsahu. Áno, ale tí nemajú Hero, tak sa nemôžem pozrieť, koľko majú predplatiteľov. Zaujímalo by ma. No ale v podstate, že podľa mňa vieš, lebo však ešte ďalší mi napadne napríklad marketér, ten Rastio Kiaučín, keď si mu dobre vyslovuje meno, on tiež má tam proste, že 2000 ľudí alebo koľko na Hero. A keď si to vynásobíš napríklad 3 eurami alebo 5, tak je to slušný mesačný príjem. Len presne je to o tom, že musíš tam dať nejakú pridanú hodnotu. Hej? Že čím máš podľa mňa menej pridanej hodnoty, tak tým ťažšie sa ti to bude ako keby monetizovať. Hej, že keby to boli že bonusové rozhovory alebo tak podľa to ťažšie zmonetizuješ, ako keď ľuďom budeš dávať nejaké odborné návody, ktoré sa týkajú financií a podobne. Hej. Priznám sa ti, že ja to nemám otestované, ja skrátka mám Patreon, respektíve môžu mi kúpiť kávičku, ale je to skôr také dobrovoľné, že stále fungujem na báze tej reklamy. Stále je to pre mňa ako keby že výhodnejšia a jednoduchšia cesta tým, že proste mám ako keby aj inú prácu, hej, že som analytikom vo Finstate a nemusím tvoriť ten bonusový obsah ako keby k tomu ešte. Hej. Lebo podľa mňa to už je že full-time robota, že kde to musíš sa fakt tomu že veľmi deep venovať a prinášať tú pridanú hodnotu tým ľuďom. Tým pravdepodobnejšie podľa mňa oni si ťa potom kúpia. Možno máš pravdu ty, že tí ľudia asi sú aj na Slovensku, ale nikto z nich nehovorí, že to majú jediný zárobok. Že všetci majú okrem toho, kdežto proste na tých, ako keby presne žijú v Česku, tak oni hovoria, nie, my žijeme z predplatného, dokonca keď som sa rozprával s nejakými českými tvorcami, podcastermi, tak oni hovorili, že nie, my odmietame reklamu, že my nechceme reklamu, že proste my to robíme len pre svoje publikum, ktoré nám proste platí a to rastie a tak ďalej. Opäť, nevidel som nejakú akože analýzu, to by ma tiež zaujímalo. Dobre, posledná otázka. Prináša ti to pomerne veľa slobody potom, vieš, keď máš tento predplatiteľský model, lebo nemusí sa úplne riadiť tým, že riešiť reklamu, že musí sa dohadovať s firmami, že ako by tá reklama mala odznieť a podobne. Skrátka, máš na niečo naučené to publikum a vieš, že si môžeš robiť tie témy, ktoré chceš, hej, že to je proste bonus toho predplatného. Minule som sa ťa to pýtal tiež, to bolo ešte 2000, a nie, bolo to tento rok. A pýtam sa to znova, je neskoro začať s YouTubeom 2025 ešte, ak by to niekto chcel robiť, alebo ešte stále čas? Počkaj, tam si mal takú podotázku, že čo by som začal možno inak. Podľa mňa není neskoro, však ja som tiež začal v princípe neskoro, však zlaté časy YouTube boli, keď začal niekedy v 2010, myslím, plus minus. Ale asi, čo by bolo moje odporúčanie, že robí to od začiatku, že kvalitne, hej, lebo ja som začal proste s takými videami, že mal si proste low-costový setup, hej, učil si sa tiež počas chodu a tak ďalej. A podľa mňa je lepšie, keď sa dokážeš dostať niekde na nejakú úroveň, hej, že tú látku posunieš vyššie. A proste musíš mať taký ten pocit, že videl si svoje dobré video a nie, že proste ešte by tam bolo čo vylepšovať. Hej? Vtedy to je podľa mňa ideálne. Ale podľa mňa nie je nikdy neskoro. Však akože bavíme sa tu síce o tom, že slovenský trh je malý, ale na druhej strane vieš, že si povedzme, že ja som možno že jediný taký väčší ekonomický youtuber finančný a proste na druhej strane z toho môžeš ťažiť, že to ten trh slovenský je malý, lebo nemáš tu konkurenčné redakcie, ktoré riešia ekonomické témy, lebo pre nich to je stále že nákladná produkcia. Ale ty, keď sa tie veci naučíš a dokážeš si nejaké to publikum vytvoriť, tak môžeš na tom proste, že regulérne zarábať a aj ten malý trh ti môže byť úplne dostatočný, hej, povedzme to takto. Super, ďakujem. To bol Martin Lindák, youtuber, edukátor a tvorca obsahu z ekonomie ľudskou rečou. Dík, Martin. Díky za ďalšie pozvanie. Čau.